Americká antidopingová agentúra USADA už od roku 2015 spolupracuje s UFC a prevádzkuje antidopingový program v rámci organizácie. Všetci aktívni zápasníci na súpiske podliehajú tomuto dopingovému testovaniu. A keďže USADA transparentne zverejňuje výsledky testovania v každom roku, respektíve štvrť roku, tak sa môžeme v tomto videu pozrieť na to, aké sú tie celkové výsledky najviac testovaných bojovníkov v UFC v roku 2022 a rovnako ako na tom boli všetci všetci českí a slovenskí zápasníci. A rovnako na začiatku pripomeniem, že už predčasom som robil aj zhrnutie výsledkov Čechov a Slovákov v UFC v roku 2022. Týchto dňoch budeme všeobecne na tomto kanáli hodnotiť rok z viacerých pohľadov. Teraz sa teda poďme pozrieť na testovanie Jusada, ktoré má samozrejme asi už vopred jasného kráľa. Už aj predčasom som natáčal video, kde sme hovorili o tom, že Jirka Procházka absolútne kráľuje počtu vykonaných dopingových testov, respektíve z jeho pohľadu tých absolvovaných testov. Má ich na svojom konte výrazne viac než všetci ostatní a táto informácia platí aj po konci roka 2022. Pojdeme sa pozrieť na tú databázu, na tie údaje ktoré máme teda od 1.1.2022 do 29.12. To je tá posledná aktualizácia databázy USADA, ktorá by mala byť síce aktualizovaná na týždňovej báze, ale keďže tu máme začiatok roka, tak zatiaľ už 2 týždne čakáme, kedy tam prídu aj tie ďalšie dva dni, ale tak ono to už nejako výrazne celkový ten rebríček neovplyvní. Celkovo vykonala USADA za rok 2022 takmer presne 11 tisíc testov a testovali 3286 športovcov, to sú ale samozrejme celkové štatistiky pri všetkých športoch. My si ale môžeme zakliknúť, aby sme videli výsledky len pre zmiešané bojové umenia a pre ten dopingový program v UFC. Tam máme 755 športovcov, ktorí boli testovaní a 4183 testov, čo znamená, že v podstate viac než tretinu testovania USADA vidíme práve v UFC. Celá táto databáza je voľne verejnosti prístupná a tradične ako pri všetkých videách o tejto téme nechávam v popise pod videom aj odkaz na túto databázu, kde si to môžete skontrolovať. Môžete si teda opäť zakliknúť, ktorýkoľvek šport budete chcieť a môžete tu napísať aj meno zápasníka, pri ktorom by ste si chceli overiť počet tých testov. No a ak tam napíšete ako ja teraz meno Conora McGregora a nenájde vám tam žiadne výsledky, tak to nie je náhoda a ani chyba systému, pretože to už som riešil aj v predošlom videu. Conor McGregor tento rok nebol súčasťou testovacieho programu, vystúpil z neho a predtým svojim návratovým zápasom. Som, bude musieť absolvovať aj skúšobné obdobie, ak nedostane výnimku, no ale s tou je to dnes dosť zložité. To teda ale v tom samostatnom videu, ktoré vyšlo asi 2-3 mesiace späť. No ale keď si tam dáte meno, ktoré bolo súčasťou toho antidopingového programu, napríklad e, súčasná šampiónka Bantamovej váhy Amanda Nunes, tak by vám tam malo normálne nájsť teda športovcov pod týmto priezviskom Amanda Nunes a vidíme tu 8 testov pri jej mene. A môžete si to samozrejme ešte rozstriediť aj na jednotlivé štvrťroky. Keď si treba zdáme posledný štvrťrok tohto roka, tak tam mala... Núňa z nula testov. Nebola vôbec testovaná v tých posledných troch mesiacoch, ale keď by sme si dali tie predošlé mesiace, tak tam pri nej už nájdeme teda 4 testy v tom 3. 4. roku a tak ďalej. Môžete si, môžete si to celé pozrieť už ako uznáte za vhodné. A poďme na stránku MMA Junkie, kde pripravil Nolan King takýto súhrn najviac testovaných bojovníkov. Vidíme tu aj tie štatistiky, o ktorých sme si teraz hovorili, ktoré sú teda aj na stránkach Jusada. No a pozrime sa teda na tých 12 najčastejšie testovaných bojovníkov. Vidíme, že na tých posledných priečkach nášho rebríčka Henry Sechudo, Izrael Adesania, Amanda Lemos a Roman Dolize. Tí boli v tomto roku testovaní 13-krát. Samozrejme Sechudo, bývalý šampión, ktorý ale nemal tento rok ani jeden jediný zápas, potom Adesania, ktorý najskôr obhajoval titul, potom ho aj stratil, No a dvaja bojovníci z rebríčka to 15 vo svojich jednotlivých váhových kategóriách potom opäť trojica bojovníkov ktorí boli testovaní 14 krát Jorge Masvidal, Rose Namajunas a Misha Sirkunov ten sa spomínal napríklad aj v súvislosti s Machom Muradovom, ale na tento duel napokon neprišlo no Masvidal ten zápasil raz proti Covingtonovi, Namajunas tá titul stratila v tom nie veľmi atraktívnom zápase s Karlovou Esparzou, no a Sirkunov to je možno trošku prekvapujúce meno, keďže on nie je v súčasťou top 15 nie je súčasťou rebríčka, ale ako vidíme nielen tí zápasníci zo špičky sú častým terčom antidopingových komisárov. Máme za sebou 7 miest z toho 12 členného zoznamu a to znamená, že je tu top 5 najviac testovaných bojovníkov v antidopingovom programe USADA v minulom roku a poďme teda na piatu priečku. Kamaru Usman, ten stratil svoj titul veltrovej váhy. V súboji s Lionom Edwardsom Usman je samozrejme už dlhodobo jeden z tých top zápasníkov, nielen vel veltrovej váhe, ale rovnako aj naprieč váhovými kategóriami a taktiež pravidelne patrí medzi tých najviac testovaných zápasníkov. Potom štvrtá priečka, tá patrí Nilovi Magnimu veterán, ktorý má teda veľmi blízky vzťah aj s Bojanom Veličkovičom, sú to sparing partneri a teda Magni Chodieva aj na Veličkovičove zápasy do Oktagonu, tak ten bol tento rok, respektíve minulý rok testovaný 16 krát a keď sa pozrieme aj na to, koľko mal Magni v minulom roku zápasov tak v rámci UFC sa predstavil tento americký zápasník v troch dueloch. Dvakrát zvíťazil, raz prehral proti veľkému talentu Šaukatovi Rachmonovovi. Keď sa pozrieme teraz aj už do top 3, tak tam je Manel Káb a jeho 17 testov. To je posledný súper Davida Dvožaka v UFC malý zápas v závere roka 2022 a Cup nakoniec zvíťazil na body. Ten bol vidíme testovaný 17 krát, čo je určite tiež zaujímavé. Je to je jedna z tých vychádzajúcich tvári v rámci mušej váhy a už teraz je teda aj súčasťou TOP 10, aj to mimochodom bývalý šampión Rizinu. Druhé miesto, tak to je podľa mňa meno, ktoré zase až tak veľa ľudí neprekvapí Paulo Costa. Ten bol testovaný 20 kráda Samozrejme, ak tu máme zápasníka, ktorý všade na verejnosti pobehuje s fľaškou, kde má prelepené len páskou nápis Secret Juice, teda nejaký tajný juice, tak asi aj môžeme očakávať, že Jusada sa o neho logicky bude zaujímať. Aj keď Kosta teda toto myslí v rámci svojich vtípkov, ktorými sa stal aj celkom populárny napríklad na Twitteri, ale celkovo Kosta a Jusada sa celkom dobre poznajú za tie ostatné roky. Koniec koncov, ale treba povedať, že v minulosti mal aj on sám nejaké antidopingové problémy, ale tam riešilo sa, že mal predpísané nejaké látky v rámci regenerácie, ktoré ale boli zakázané, neboli teda povolené v rámci toho antidopingového programu. Nakoniec to teda dopadlo tak, že dostal 6-mesačný zákaz činnosti. Ešte aby sme boli úplne presní, tak keď si to aj pozerám, tak on dostal ten zákaz činnosti za to, že používal teda infúzie pováženia. Doktor, ktorý mu ich teda povolil, ktorý mu to predpísal, tak ten dostal dokonca od Jusady dvojročný zákaz činnosti. Takže to, že Usada už si na kostu dáva väčší pozor, je si opäť celkom logické. No a prvá priečka, tá nepatrí nikomu inému ako Jirkovi Procházkovi a dobre vidíte, to nie je žiadny preklep. Druhý najčastejšie testovaný bojovník, 20 testov a prvý najviac testovaný bojovník, Jirka Procházka, 64 testov v priebehu roka 2022. Úplne šialené číslo, nepomer, o ktorom sme už hovorili viackrát. Niečo, čo doteraz v podstate nemáme poriadne vysvetlené, aj keď Jirka Procházka, ktorý sa potom teda rozhodol na konci roka uvoľniť svoj titul poloťažkej váhy, povedal aj v relácii MMA Hour v rozhovore s Arielom Helvánim, že odkedy už nemá titul, tak počet návštevody usada začal klesať, tak stále je to v skutku naozaj šialené. Koľkokrát bol za ten minulý rok, za 365 dní, Testovaný. A hlavne, keď si to porovnáme opäť teda s ostatnými bojovníkmi, to je, skúste si spočítať napríklad 2., 3., 4. a 5. miesto z tohto zoznamu a ak ja počítam tiež správne, tak sa dostanete na číslo, spoločné číslo 68 testov Magny, Káb, Kosta a teda aj Usman. To je v podstate skoro rovnaké číslo ako samotný Procházka, ktorý je na tej prvej priečke, aj keď asi to nie je úplne niečo, kde by bojovník chcel byť prvý, pretože je to naozaj to, čo hovoril aj Procházka, dosť nepríjemné, keď veľmi často má okolo 5. 6. tie návštevy od úsada, keď ho budia a potrebujú teda vziať si od neho vzorky, či už krvi, alebo rovnako aj moču. A je to niečo, kde naozaj stále hľadáme, aký môže byť dôvod a aj úsada už za to bola dosť ostro kritizovaná aj v zahraničí. Daniel Cormier to napríklad porovnával s testovaním Johna Jonesa a pýtal sa, prečo nie je už známy dopingový hriešník testovaný aspoň podobne často ako ostatní zápasníci, pretože tu ho ani Jonesa napríklad nemôžeme porovnávať s procházkom. Jones bol v priebehu celého minulého roka prosím pekne testovaný 4 krát. To je absolútne nepochopiteľné, jasné. Ja viem, že nemal zápas, ale tak mali sme tu aj v tom rebríčku Sechuda, ktorý ten zápas rovnako nemal a hlavne pri Jonesovi je podstatná tá skutočnosť, že to je už teda v minulosti, aj keď vraj teda omylom, usvedčený dopingový hriešnik. Omylom myslím to, že nemalo to byť z jeho strany vraj na schvál. Bol tam myslím kontaminovaný výživový doplnok, také boli vtedy tie verzie, ale predsa s Jonesom sa to tu už riešilo viackrát a on bol testovaný za celý rok len 4 krát. A toto je presne niečo, čo kritizoval Daniel Cormier a dokonca Ben Askren sa v rozhovore s Cormierom vyjadril v tom zmysle, že on by na procházkovom mieste, tak asi by sa dal do reči so svojim právnikom a vraj by teda poslali na USADu list, že prečo sa toto deje a prečo ho testujú tak často v porovnaní s ostatnými. Procházka zase hovoril, že aj on to teda riešil so svojím manažérom a pýtali sa aj zástupcovi Jusada, čo je za tým, čo sa za tým skrýva. No a oni teda v podstate povedali, odpovedali mu to, že oni ho môžu testovať, lebo môžu. Nie je tam teda tiež žiadne konkrétne vysvetlenie. Procházka uznal, že boli tam nejaké nedorozumenia aj z jeho strany, napríklad čo sa týka vyplňovania toho formulára, dotazníka v aplikácii, kde sa bude v daný čas nachádzať. To je niečo, čo musia vyplňať, pravidelne aktualizovať všetci zápasníci tú svoju polohu, aby ich mohli komisári nájsť, ale aj keby tam boli teda nejaké nedorozumenia, tak... 64 testov versus 20 v prípade druhého najčastejšie testovaného bojovníka. To je naozaj veľmi zaujímavá štatistika. Ja som tak spočiatku rozmýšľal, že prečo sa im tak páči chodiť k Procházkovi, čím tam pripravuje, ja neviem, catering, alebo či tam majú fakt, že dobré postenie ale potom sme sa teda dozvedeli, že nič takéto teda veru nebude. Zaujímavú teóriu mal zase David Vožák, že tamto vyzerá naozaj tak, že Procházku mohol pokojne niekto udať, aj keď to tiež je to len teória a nemáme to vôbec uh, z nejakej strany potvrdené. No sám som veru zvedavý na to, či sa aspoň v budúcnosti dočkáme nejakého vysvetlenia a, a hlavne, ako bude vyzerať testovanie Jusada v roku 2020 pretože 64 testov to je niečo, čo sme ešte nikdy v histórii v rámci tohto programu nevideli. Myslím si, že videl som niekde informáciu, že najviac testov, ktoré absolvoval bojovník v jednom roku, tak to bolo 27 v minulosti. 27 za jeden rok. Teraz tu máme nové maximum 64 a procházka v podstate za jeden rok dokázal skoro dobehnúť tých najviac, historicky najviac testovaných zápasníkov. Aj tých, ktorí sú tam celé roky, keď sa bavíme naozaj o tých menách, ako je napríklad John Jones alebo Daniel Cormier bol veľmi často testovaný napriek tomu, že on teda nemal žiadne problémy s dopingom Adesanya, patril tiež medzi najčastejšie testovaných zápasníkov dlhodobo. Tu sú všetko tí bojovníci, ktorí dostali aj od USADA, teda tu mikinu bundu za 50 úspešne absolvovaných testov tu už si teda zaslúžil aj Jirka Procházka v priebehu jedného roka. Zaujímavé je, že keď sa teda pozrieme pri Procházkovi a necháme si tam napríklad ten, ten posledný štvrť rok, tak 28 testov za posledné 3 mesiace je v skutku šialené. Keď si ešte preklikneme aj na ten predošlý štvrť rok, 27 testov. No ten prvý pol rok bol celkom v normále, si dovolím povedať len 7 testov, teda v tom druhom štvrť roku. Tam bol aj ten titulový zápas s Tešerom, takže tam bolo logické, že bol napríklad viac testovaný ako v tých prvých troch mesiacoch len dvakrát, ale absolútne mne to príde naozaj až vyslovene ústrelené číslo a naozaj, že keby sa na to nejako prvý raz pozerám a nepoznám ten predošlý kontext a to už, že sme to riešili, tak si budem mysleť, že to je určite nejaká chyba v systéme, že to jednoducho musí byť prekleb, ale nie je to tak, je to, je to naozaj presné číslo a vyvoláva to naozaj veľa otáznikov, že čo vlastne je za tým a tak ako to ja chápem a ako počúvame aj Jirku Procházku hovoriť v tých rozhovoroch, tak vlastne ani on sám vôbec nevie alebo najisto teda nevie povedať čo je za tým. Dobre, to je teda zoznam tých najviac testovaných bojovníkov v UFC, Jirka Procházka a to jeho prvenstvo. No ale pozrime sa aj, ako sú na tom ďalší českí a slovenskí bojovníci. A skúsime ísť teraz napríklad od bojovníčky, ktorá je v UFC najkračšie. Teresa Bledá, tá mala svoj debutový zápas vlastne len pred niekoľkými týždňami a stihla tri testy za predošlý rok celkovo. Potom ideme ďalej Lucie Pudilová, ktorá sa vrátila v priebehu roka do UFC, tá bola testovaná 4 krát. Ďalej už ideme aj na Slovákov. Lajos Klein, ten bol testovaný 7 krát v priebehu celého roka, mal tam aj dvojicu víťazstiev. Martin Budaj rovnako zaznamenal dva víťazné zápasy v UFC a takisto ako Klein aj on bol testovaný 7 krát. Potom samozrejme David Dvožák, ten nemal výsledkovo za sebou úplne ideálny rok, ale pri ňom naozaj opäť pripomeniem aj to, čo už som hovoril vo videu s faktami o Čechoch a Slovákoch v UFC za ten predošlý rok. Tak David Dvožák naozaj zapasil s top supermi v v podstate obaja sú teraz jeho premožiteľia pred ním v rebríčku v TOP 10. No a Dvožák bol rovnako ako aj predošli dvaja bojovníci, ktorých som spomínal testovaný 7 krát. No a ešte sa pozrieme aj na Macha Muradova, ktorý stále sa teda pripravuje na zápasy aj pod vedením Petra Monstra Knížeho. Ani on nemá za sebou úplne ideálny rok, jeden zápas, jedna prehrá, ten absolvoval 6 testov. Sú to teda naozaj celkom zaujímavé čísla, ak by si to chceli aj vy pozrieť, ako sú na tom aj ďalší zápasníci, ktorých sledujete, tak opäť teda pripomeniem, že odkaz na databázu, kde si to môžete sami skontrolovať a platí to aj v priebehu celého roka, tá databáza je teda mala by byť pravidelne aktualizovaná. Môžete si to teda pozrieť aj sami, ako to vyzerá, aká je tá bilancia a my budeme aj v ďalších dňoch pokračovať v hodnotení roka, jednak na našej domácej scéne, ale aj vo svete v zahraničí v UFC.